Čís, takže vítam vás, ja sa volám Nels a vítam vás pri mojom úplne prvom videu z Minecraftu. Dnes je to zo serveru Mineplex, určite dám jeho IP do popisku. Je to úplne parádny server, môžete vidieť, sú tu vlastne minihry. Dnes si ukážeme jednu hru, uvidíte akú. Takže môžeme ísť na to. Volá sa to Sheep Quest. Kliknete pravým a ideme sem. Za 40 sekúnd začíname. Takže budem sa snažiť odtiaľto točiť určite aj z Nelly. To je vlastne moja kamarátka. Volám sa William7777. Ja som Slováčka. Som ultra, ako môžete vidieť, inak mohli by sme si aj dať toto. Keďže som ultra, tak mám aj také tie kity, takže teraz budem mať železný meč. Začíname. Ide o to, že si kradneme ovečky navzájom ako týmy. Je tu zelený, červený, žltý a modrý tím. V strede sa spawnujú ovečky, týmto sedlom ich naberieme vlastne na svoj chrbát. Zabili ma. Nie som v tomto až taká dobrá, len som vám chcela ukázať vlastne, ako to tu funguje. Na tento server sa dostanú iba tí, čo majú originálny Minecraft. A môžeme chodiť vlastne aj do iného, do tej, ja neviem, stajne alebo čo, iného týmu. Napríklad idem k červeným, alebo pomôžem nemu. Dobre. S 2 srdiečkami by som tam asi nemala ísť, ale nevadí. Budeme ho ochraňovať. Dobre. Idem tam, oni majú 15? Nie, čo? Takže ideme napríklad sem, zabijú ma. Tak nič. Tieto videjka budú mať iba 10 minút, lebo to natáčam cez Bandicam a ten nemám vlastne tú kúpenú verziu, takže môžem natáčať len 10 minútové. A tento kam lezeš? Dobre. Dobre. Dostávame gemy, to sú ako také peniaze, môžete si za to kúpiť peta, čiže zvieratko ja mám kúpené, ja mám vlastne ocelota, volá sa Trixie, môžem vám ju potom ukázať. Trixie preto, lebo aj moja mačka sa tak volá, takže asi tak. Vždy by tu mal nejaký z hráčov strážiť, takže dobre. No. Zase sem ide nejaká žltá. Keď uteká, tak zrejme má už málo životov. Kam lezeš? Nevadí. Väčšinou sa to takto stáva, že niekto vás niečím odláka a potom príde druhý a zoberie vám ovečky, takže môžete si vlastne na svoje ramená ich zoberať aj viac, ale potom moc to nedoporúčam, lebo potom chodíte strašne pomaly a väčšinou vás udrú a potom vám tie ovečky spadnú.
Pôjdem k modrým. No, je tu niekto? Vadí. Má ovečku. Nevadí. Strašne mám zle nastavenú myšku, takže si to musím prestaviť potom. Dobre. Zase sem leze nejaká žltá. Dobre. Samozrejme sa ospravedlňujem za horšiu kvalitu videa, alebo teda zvuku, zase. Ale samozrejme, viete, je to prvé video také, takže ešte to sa budem snažiť nejako. Nevadí, mne už je to úplne jedno teraz. Nedarí sa mi. Dobre. Ja idem k modrým na návštevu. Dobre, tak nič. Takže modrí vyhrali hru. Ja vám ešte poukazujem vlastne ten spawn. A potom mohla by som dať aj viac hier a na viac dielov, ale ešte sa rozhodnem, lebo ešte neviem, v akej kvalite to bude. Takže môžem vám ukázať, keď dám toto, tak tu máme volakde. Tu máte vlastne, keď si kúpite, vidíte, čo to stojí. Ja mám momentálne 3677 gemov a ja mám Trixie, takže dám Activate Trixie a volá, kde by tu mala byť. Tu je. Samozrejme tie zvieratka sú nastálo maličké, ešte ako mláďatka, a takto budú za vami chodiť. A keby niekde padli, lebo toto je taký akoby veľký ostrov, tak oni sa portnú za vami. Potom tu funguje aj toto môžem dať, to stojí len 15, to je nič. Dávate ohňostroj. Takto vás môžu vyhadzovať, ja to moc nemám rada. Toto je dobré. Takto farbíte, ale samozrejme to trvá len chvíľku. Takže potom je tu, to neviem ani čo je. A tentečko, to je na nič. Dobre, potom je tu aj parkour, ale taký iný. Tuto je. Tam sa dostanete prakticky jednoducho. Idete tady, šup. A toto je taký parkour, že nesmiete sa zastaviť. Keď sa zastavíte, tak ono vás to vráti späť na začiatok. Tak aj keby ste padli do tej lávy. Vidíte. Aj to píše, že sa nemôžete zastavovať. Chudátko Trixie. No, je to, ešte ani raz sa mi to nepodarilo. Vypnem Trixie. Nemusí horieť. No. Ja by som sa stále zastavovala, ja neviem, to si musíte zvyknúť. Dobre, takže rozlúčime sa. Takže lúčim sa s vami, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, dajte like, ak nie, dajte dislike. Takže ahoj. Cheers.